Moderátorke Ivete Malachovskej nedá bulvár pokoj a stále rieši jej postavu. A viete čo? Iveta povedala na plné ústa, prečo pôsobí, že má kilá naviac. Za všetko môžu jej prsia. Tieto šaty jej pridali kilá, tieto ubrali. Zasa pribrala. Toto sú bulvárne titulky, ktoré Ivetu sprevádzajú asi celý profesionálny život. Čo na to hovorí? Mňa to nezaujíma. Ja už som nad vecou. Iveta mi dokonca ochotne vysvetlila, prečo tieto fámy o jej pribratejšej postave vlastne vznikajú. Ja keď som mala 25 rokov a 48 kg, tak som na obrazovke vyzerala, že som asi pribrala. Lebo jednoducho mám prsia a prsia pridávajú každému jednému z nás. Nikdy som nemala pás. Myslím tým osy, som skôr ten chlapec a to znamená, že prepačte, už ho ani mať nebudem, aj keby neviem čo. Som so sebou spokojná, som šťastná, zdravá a ešte k tomu aj milovaná a to sú pozor, veľké veci, ktoré má v súčasnosti málo kto. Veľké prsia a žiadny osý pás. Presne tak, ako hovorí Iveta, hlavne, že zdravá, šťastná a milovaná. Šport je však pre moderátorku absolútnou súčasťou života. Ja mám doma stacionárny bicykel a dá sa povedať, že trikrát do týždňa minimálne 20 minút sa rozbeháš a potom mám ďalších 20 minút vlastným telom posilňujem a bývam pri parku horskom, to znamená, že veľmi často idem buď do horského parku len tak na prechádzku, respektíve na kamzík, lebo už to nie je o behu, ako to bolo pred 5 rokmi, už nevládzem toľko behať, ale rýchla chôdza je rovnako efektívna a úžasná nielen na vaše telo, ale hlavne na hlavičku. A ešte plávam kde tu, keď sa dá. Iveta hovorí, že zje všetko, ale ak to jeden deň preženie, tie ostatné sa krotí. To je tak, keď si dnes dáte segedinský guláš, zajtra si nemôžete dať vypražaný syr. Zajtra si dajte niečo iné. Nedajte si ho až vo štvrtok, napríklad. Ak aj máte nejaké to kilečko navyše, na záver vám sympatická moderátorka s radosťou vysvetlí, že v živote sú celkom iné priority. Život je krátky a krásny a užívajte si každý jeden deň, pretože zajtra tu fakt nemusíme byť. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Známa komička Evelyn poriadne prekvapila. Sporo odetá fanúšikom ukázala, že aj žena kyprejších tvarov sa môže ladne vrdieť pri tyči. Ako jej to išlo, zistíte na webe topstar.sk.